Do kalendára rybárskych podujatí v Holíči pribudlo ďalšie nové podujatie. Pod názvom Zámocké privlačové preteky sa v nedeľu 8. októbra uskutočnil ich otvárací ročník. Súťaž pripravili v spolupráci s mestom Holíč členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Naša organizácia Slovenský rybársky zväz, miestna organizácia Holíč, bola oslovená mladými rybármi s tým, či by sme nemohli zrealizovať nejaké preteky prívlačové v zámockých valoch. Túto neľahkú úlohu sme si vzali za svoje a sa nám podarilo teraz organizovať tieto zámocké prívlačové preteky roku 2017, kde vlastne bol obmedzený počet závodníkov, kde bolo 120, s tým, aby každý pretekár mal z dôvodu komfortu 8-metrový úsek. Čiže vlastne na celý úsek zámockých valov sa vlastne dalo len 120 pretekárov. O cenu primátora mesta Holíč prišlo súperiť 120 vyznávačov a priaznivcov rybárčenia zo Slovenska, Českej republiky a Rakúska. V takmer čistom mužskom obsadení prišli predviesť svoje umenie aj dve ženské pretekárky. Úlohou súťažiacich bolo chytiť spôsobom na prívlač, v rybolovnej technike na prívlač, s tým, že teda vlastne na konci silónu alebo respektíve vlasca bola buď teda bliskáč, alebo wobbler, alebo plándavka, to už je pre zainteresovaných, hantýrka, čiže vlastne bolo účelom chytiť či pstruha, zubáča, sumca, šťuku, jalca alebo jesetera. Vieme, že sa tu nachádza niekoľko suncov na 2 metre, nachádzajú sa tu šťuky nad 1,20 m dokonca. Je tu určite zo pár zubáčov veľkých nad 70 cm. K obohateniu súťaže rybári pred pretekmi vysadili do zámockých valov 400 kg pstruha dúhového. K ďalšiemu zatraktívneniu súťaže prispela samotná technika lovu, ktorá na rozdiel od techniky naplávanú je o čosi dynamickejšia. Ten rozdiel je v tom, že teda pretekár nahodí teda do vody buď teda ten bliskáč, ktorý priťahuje k sebe, ktorý je vlastne ten bliskáč opatreným háčikom a vlastne na to zaútočí ryba, či už šťuka, zubáč alebo sumec, alebo jak som povedal, teda ten pstruh duhový, s tým, že vlastne on útočí, je to rybožravá ryba, čiže vlastne ona útočí vlastne či už na ten bliskáč, alebo vlastne na tú plandávku, alebo na ten wobbler, a s tým, že teraz zachytí a potom pretekáru vyťahne. V konečnom poradí sa na tretej priečke umiestnil Gábor Vince mladší z Osenca. Cenu za druhé miesto si odniesol Michal Zámečník z Bratislavy. Výťazom pretekov sa stal s tromi ulovenými rybami Jozef Borovica zo Šurian. Cenu primátora mesta Holíč za najväčšiu ulovenú bodovanú rybu získal Martin Burský z Gbiel, ktorý ulovil sumca o dĺžke 52 cm. Z domácich Holíčanov bol najúspešnejší Lukáš Váňa, ktorý obsadil 7. miesto. Organizátori odovzdali ocenenia aj obidvom ženským účastníčkam. Ceny podľa vlastného výberu si odniesli súťažiaci na ďalších priečkach.